Takže čaute všetci, vítam vás u nového a zároveň aj u posledného videa v roku 2025. Tento rok pre mňa prešiel celkom dosť rýchlo, no a mali sme tu aj také zaujímavé veci, aj čo sa týka YouTube, ale aj môjho streamovania napríklad. No a dneska v tomto videu sa trošku chcem o tom porozprávať, aj že čo bude ďalej v roku 2026, pretože ste si možno aj vy všimli ako moji fanúšici a aj ste mi to písali do komentárov, že poslednú dobu nevychádzajú tak často videá alebo že veľa nestreamujem. Nebojte sa, s YouTubeom skončiť naozaj nechcem, pretože to už bol taký môj cieľ od malička, že dostať sa niekam a proste byť nejakým spôsobom populárny. Keď sa vám toto video bude páčiť, dajte like a odber, pretože ma tým strašne podporíte v mojej tvorbe. Do konca tohto roka som chcel dať 10 000 odberateľov, to sa nám bohužiaľ nepodarilo. Tak som si povedal, že dajme aspoň tých 9 000 a podarilo sa nám to, no nepodarilo, pretože som nerobil content. Ja viem, že je to z jednej strany aj veľmi veľká chyba odo mňa, pretože proste nemali ste na čo pozerať, nemali ako noví ľudia prichádzať na kanál. No a takto som vlastne prišiel potom k tomu, že ja si nemôžem dávať žiadnu pauzu veľkú od YouTube alebo také niečo. Dá sa povedať, že skoro každý deň ste aspoň nejaký content mali, aj keď to nebolo niečo najlepšie alebo najdlhšie. A ja som si povedal, že chcem s tým skončiť, pretože na čo bude dobré, keď spravím, ja neviem, napríklad 7-minútové video a vôbec nebude stáť za to, bude mať na nič watch time, YouTube ho nebude doporučovať a mne by to len pokazilo štatistiky a celkovo ten algoritmus by bol ešte horší. Áno, sú to síce také veci, ktoré by som si mal ja odsledovať a ja by som sa mal snažiť to nejakým spôsobom posúvať na vyššiu úroveň, ale ako ste si mohli všimnúť, tak minimálne tieto posledné mesiace som videa neposúval na takú vyššiu úroveň a proste nemali ste to veľmi niekedy ani prečo pozerať. Buď bol edit nejaký horší, že som nestíhal to video dobre zeditovať, alebo to video bolo krátke. A preto som si povedal, že takú väčšiu pauzu od YouTube by som si mohol dať, že proste naberiem nejaké nové sily, pretože už niekedy aj na mňa toho bolo strašne veľa, nemal som ani motiváciu. A to si myslím, že je celkom blbé, že proste chcete niečo točiť alebo máte nejaký dobrý nápad, ale musím vám povedať, že tie nápady boli niekedy strašne náročné. Mám tu aj kvalitné mikrofóny, takisto mám ešte aj zrkadlovku. Dá sa povedať, že mám vybavenie, ale nevedel som, že aký content mám spraviť. Aj som sa pýtal nejakých ľudí, ale tiež mi nevedeli vôbec povedať. A ja som si tak povedal, že na čo potom budem robiť niečo, čo by ľudí nebavilo. Radšej si počkám na nejaký naozaj dobrý nápad, ktorý zatiaľ ešte bohužiaľ neprišiel, ale raz by ten nápad mohol prísť a to video potom bude strašne dobré. A verte tomu, že mne keď niečo baví točiť a editovať, tak to video bude aj stáť za to. Kúpil som si tieto dva softboxy, ktoré budem používať hlavne pri unboxing videách. To svetlo bolo hrozné a na tie videá sa nedalo pozerať, a to akože hovorím aj zo svojich skúseností. Už len keď som to video editoval a pozeral som sa na to, tak som bol len taký, že to akože toto má ísť na YouTube ako proste promo na nejakú značku. Napríklad, čo mám recenzie na klávesnice od Redragonu, tí mi furt napísali, že to video je super, bla bla bla, ale ja som s tým vnútorne nebol vôbec spokojný a povedal som si, že môžem to spraviť lepšie, lenže hlavne mi chýbali tie svetlá, ktoré už teraz mám a verím tomu, že v budúcnosti tie videá budú na úplne inej úrovni. Na jednu celkom dôležitú vec, že prečo neboli videá v decembri, som celkom aj zabudol a ten dôvod bol ten, že som bol strašne dlho chorý a nechcelo mi to vôbec prejsť. Stále som bol zachrípnutý, nevedel som skoro ani rozprávať. Mohli ste si to všimnúť aj na niektorých streamoch, že som ledva rozprával. Takže nebojte sa, neflakal som sa iba, ale snažil som sa dostať z mojej choroby. Teraz je to už našťastie o dosť lepšie, za čo som strašne rád, že aspoň toto video som mohol teraz spraviť. Nebol som ale jediný, čo som bol chorý a ešte si myslím, že aj celkom dobre som dopadol. Vy ste mi zvykli do chatu písať, že máte aj nejaké horúčky alebo proste, že ste v nemocnici. Veľmi dúfam, že teraz na sviatky nikto veľmi chorý nebol a že ste mohli byť so svojou rodinou na Vianoce a takisto, že môžete si ešte aj nejako užiť Silvester. Ďalšia vec, ktorú si teraz budem kupovať, je nová zrkadlovka, pretože táto Nikon D5300 je síce super, ale ja potrebujem nejakú zrkadlovku, ktorá má lepšie ISO, to znamená, že bude menej zrnitá nejako v tme. Ešte si k nej budem dokupovať aj objektívy, takže naozaj ma to vyjde na pekné peniaze, ale aspoň vidíte, že chcem ten content tvoriť a chcem, aby to malo nejakú kvalitu. Áno, s tou zrkadlovkou budem chodievať aj nejako fotiť von, teoreticky inak ľudia. Teraz poslednú dobu som sa strašne začal zaujímať o fotografovanie a proste celkovo ako to funguje. Takže keby ste mali záujem aj nejaké také videá, napíšte mi to kľudne do komentárov. A ja si myslím, že na CZSK scéne by taký content mohol byť aj celkom fajn. Môžete mi inak do komentárov dať vedieť aj to, že ako sa vám to páči teraz, keď už to mám tie softboxy, lebo to svetlo je 100-krát lepšie a konečne sa na seba môžem aj nejako normálne pozerať. Ale naozaj všetkým fanúšikom, čo ste tu boli tento rok a ešte aj minulé roky, by som sa vám chcel strašne poďakovať, že podporujete stále tento môj kanál. Buď už len tým, že dáte like na video alebo že napíšete nejaký komentár, pretože stále to pomáha tomu algoritmu a naozaj keď si poviete možno, že na čo dám komentár tomuto tvorcovi alebo na čo mu dám like na video, že je to strašne zbytočné, tak verte mi, nie je to zbytočné a naozaj to pomôže tomu algoritmu boostnúť to video ďalej. Na mojom kanáli si môžete kúpiť ešte aj členstvo, keby ste ma chceli podporiť aj nejako peňažne, ale o tom nie je toto video, to iba akože taká vsúka menšia. Tento rok som mal ešte veľké zmeny aj ohľadom streamovania, pretože som z jedného času niekedy sa mi zdá, že v marci alebo v apríli prešiel iba z YouTube streamovania ešte na Kick. Na YouTube som pokračoval so short streamami a celkom to akože išlo. Niekedy na začiatku tohto roka v prvých mesiacoch mi pribudlo asi 1000 odberateľov. Bol by som strašne rád, keby to tak bolo aj teraz, ale ako si môžete všimnúť, no nejde to tak dobre. Je to aj kvôli tomu, že Fortnite už teraz nie je taký populárny, akože áno, stále to hra strašne
strašne veľa ľudí, ale toho kontentu je stále menej a menej a mňa tá hra sama o sebe už nebaví, pretože aj turnaje sú strašne ťažké, takisto ešte aj rankedy sú úplne, že ja neviem, to sa nedá hrať. Preto som chcel prejsť skôr na taký viac IRL content, ale zatiaľ z tých IRL videí není ich tam nejako veľa. Na mojom kanáli mám aktuálne 2 random vlogy, no a to je tak asi všetko. Potom áno, boli tam ešte nejaké staršie videá, čo sa týka vlogov, ale k tomu sa vyjadrovať nebudem radšej, lebo tie videá boli hrozné a hovorím to ja a hovorím to len ja, pretože nikto tie staré videá už nepozerá, ale nevadí. Nie, proste na rok 2026 som zdal cieľ, že tie videá chcem, aby mali nejakú úroveň. A keď tú úroveň mať nebudú, tak sa zahrám na Fifka a celý rok 2026 nebudú videá. Prejdem teraz ešte aj na tému unboxing videí. Taká moja hlavná spolupráca je so značkou Red Dragon a myslím si, že tie videá by si zaslúžili trošku viac pozornosti, lebo tie klávesnice sú samé o sebe strašne super. Ale David, to spracovanie tých videí je strašne na nič, že sa na to pozerať nebudem. A áno, máte veľkú pravdu. Ani by som sa vám nedivil, keby ste to video vypli. A normálne vám poviem, že zoberte to video a takto ho hoďte do koša, pretože na to video sa nedá pozerať. Dobre, na niektoré videá sa aspoň dá pozerať, hej, aspoň niečo. Tento rok som sa trošku posunul aj v tom, že ako editujem moje videá. Donedávna to bolo také, že iba dal som tam nejakú hudbu, pokatoval som tie klipy, ale z pohľadu diváka som si povedal, že neviem, to video by mohlo mať Subway Surfers v strede obrazovky, lebo je rok 2025 a máme tu čo? Brainrot. A takisto tu máme ešte aj čo? No deti, ktoré pri tom videu nevydržia, keď tam není nejaká akcia. Ja neviem, prečo máte všetci ADHD, ale to není dobré. Toto video si môžete porovnať s minuloročným videom, čo som robil, lebo aj tam som robil, že koniec roka 2024 tiež som niečo povedal, ale tiež to bolo takéto nudné a vypol by som to po 2 minútach. Nevadí, človek sa z vlastných chyb učí a ja dúfam, že tie chyby už nespravím. Ja to tak vidím, že vypnem nahrávanie, dám tie súbory do počítača a to všetko bude rozmazané. Ja vám prísahám, že ja si vymažem kanál asi. Presne kvôli tomu potrebujem autofokus, lebo na tejto malej obrazovke, čo tu mám, tak poriadne nevidím, že v akej kvalite to je. A keď napríklad pôjdem sem, pozrite sa, aký už som nezaostrený. A viete, čo musím spraviť? Potočiť koliečkom, aby som sa zaostril. Wow. A viete, pri tých unboxingoch je to hlavne celkom také nepraktické, že v jednej ruke mám produkt a zároveň si ešte musím mať nejakým spôsobom zaostrovať, aby to bolo pekne vidno a aby to bolo také wow, krásne. No takže tak, toto je asi všetko, čo by som povedal k tomuto roku. Také celkové zhrnutie, taká rekapitulácia normálne Spotify Wrapped, tak toto bude, že Daviksek Wrapped. Spravil som chyby, snažím sa ich napraviť, nerobil som content, chcem robiť viac contentu, dajte odber. Takže tak ľudia, majte ešte pekný zvyšok tohto roka, užite si Silvester, hlavne veľa nepite. No a vidíme sa pri novom roku 2026 a dúfam, že už s lepšími videami a do konca budúceho roka s tým contentom, čo by som rád rozbehol, by sme mohli dať aspoň takých 50 000 odberateľov, čo na to hovoríte. Je to veľký cieľ, ale zároveň je to podľa mňa splniteľné, ale ja už tu veľa keď sám a Brainrot deti to už určite vypli, takže to je toto všetko, majte ešte pekný zvyšok dňa a čaute!